Ochotnícke príbehy, Eva Štovčíková Stankovianska, Príbeh koňa. Inscenácia Príbeh koňa bola ako moja prvá veľká láska. Aké také skúsenosti s divadlom som mala a začínala som pôsobiť na osvete ako metodička pre divadlo. Zrazu sa objavila na mojom pracovnom stole divadelná hra. Niekto z ochotníkov ju vrátil. Od toho momentu, ako som ju zbadala, sa niečo udialo. Zobrala som si ju domov, prečítala a vedela som, že toto je predloha pre môj súbor. Téma hry a príbeh Holstomera bol ako stvorený pre nášho Vilka Dočolomanského. Veľa sme sa o téme a vôbec o hre rozprávali a veľa hodín strávili na javisku, lebo nás to neskutočne spolu bavilo. Bola to radosť priam, akási vášeň vymýšľať scény. Každý nápad sa nám páčil. Samozrejme, nie všetky nakoniec zostali. Nič sme si nespochybňovali, len časom sa vytriedili tie, v ktorých som im neverila. Všetci boli veľmi výrazné a rozdielne osobnosti, nebolo ľahké ich udržať na úzde. Zároveň to bola hybná sila. Pre nás bolo najdôležitejšie, čo povie divák na predstavenie, a každá prehliadka mala jediný cieľ – vyhrať. Nevedeli sme, s kým budeme súťažiť, aké sú to súbory. O tom sme ani nerozmýšľali, dôležité bolo vyhrať sami nad sebou, zvládnuť ten ošial a tú neprekonateľnú túžbu vydať zo seba všetko a vtiahnuť diváka do deja hry tak, aby na to nikdy nezabudol. Nebola to len moja prvá veľká láska, na ktorú sa nikdy nezabúda, ale bola to pre mňa aj veľká škola divadelného života. Veľkým zadosťučinením sa pre mňa stal rozhovor s Alou Zorinovou na scenickej žatve v Martine, keď sa ma opýtala, či poznám moskovské divadlo na Taganke, lebo poetika a spôsob inscenovania boli veľmi podobné. Zriadkovo nebo je tmá. Počúvate podcast Národného osvetového centra Ochotnícke príbehy, ktorý sprevádza výstavu Divadlo väčších možností.